Dnes sa ideme rozprávať skutočne aj o jazykových pobytoch, aby to nebolo len teda o dobrom jedle, o bodybuildingu, ale skutočne pokiaľ chcete sa vzdelávať v oblasti jazykov, čo je dnes veľmi populárne, obľúbené, tak najlepšie je, a veľmi dôležité, najlepšie je niekam vypadnúť, ako sa hovorí. Vycestovať. A tam sa učí ten jazyk. Sme radi, že medzi nás prišiel magister Martin Volek. Good morning. Good morning. Oh, very well. Ale aj Juraj Pál. Áno. Bývalý študent, žiak. Juri, vítaj. A pani magisterka Katarína Žiaková. Dobré ráno. Dobré ráno. Mamina. Študenta. Teraz aktuálne... Študentiek. Oni sú ešte teraz aktuálne? Už sa vrátili, čiže budeme hovoriť. Dobre, ale predtým ešte by nám mohol Martin prezradiť, že kto môže sa ísť takto von učiť jazyky. Teda pýtam sa na nejakú vekovú kategóriu, či my takí vyše 30 roční sme už out, či je to naozaj len pre študákov? Môže sa každý od 8 rokov do nekonečne, až do najstaršieho študenta v zahraničí máme 65-ročného, takže každý. Super. Ale momentálne je populárne sa zahlasovať na tzv. Školský rok v zahraničí, na pol roka alebo na 1 rok. A to je tá najefektívnejšia forma naučiť sa ten jazyk plynule a doživotne plynule. Existujú aj také kratšie kurzy, nie? Že počas prázdnin, keď dieťa nechceme na celý rok pustiť mimo domu? Jazykové pobyty sú od 1 týždňa do 50 týždňov, principiálne čo sa týka detí v lete. Áno. A dospelí môžu chodiť počas celého roka na jazykové pobyty. Dobre, tak poďme na konkrétny prípad. Ty si bol kde? Ako dlho? V Anglicku. Ako dlho? Celý rok. Išiel si do nejakej rodiny? Bol si v rodine? Ako to funguje? Áno. Býval som v rodine a strávil som tam celý rok, minulý školský, a navštívoval som normálnu britskú školu s britskými študentmi a zažil som v podstate ten normálny život britského študenta. Čiže to nebol taký nejaký špeciálny, čisto iba jazyková škola? Nie. Čisto... To bola... A ako ťa prijali, prosím ťa? Celkom dobre. Oni sú už v podstate na tých zahraničných študentov zvyknutí a majú to radi, lebo môžu poznať aj oni inú kultúru, ako aj my tam ideme spoznávať tú inú kultúru. No, zážitky maminy, ako to prežíva, tak to poriešime v tej ďalšej polhodine, pretože to je to zaujímavé, keď človek je doma a nevie, čo sa s dieťaťom deje. deje. To mňa veľmi zaujíma. Moja dcera má 3,5 roka a keď a už si chce pomyslím, ísť, že raz bude väčšia, ale ja by som mu mala takto vyslať, tak nikdy. Priatelia, pokiaľ máte náhodou nejaké pochybnosti, alebo naopak chcete vedieť, ako to celé funguje, 026827445, telefonujte, všetko sa dozviete. Ale teraz ideme trošku zmeniť tému, ideme sa venovať domovu a